Milí návštevníci a milovníci opery, dovolte mi, aby som vás pozval na ostatné predstavenie tejto sezóny Čajkovskej opery Píková dáma. Je to krásne predstavenie, plné vášne, nádhernej hudby a napriek krásnemu počasu, ktoré sa nám každý deň ponúka, ho vrele doporučujem, pretože vám prinesie veľmi veľký, hlboký zážitok. Príbeh Píkovej dámy je príbeh Hermanov, plný lásky, vášne, pochybností. Myslím, že táto opera má čo povedať aj dnešnému divákovi. Rieši problém hazardného hráča, ktorý je ochotný pre vášeň ku kartám a hre obetovať lásku, možno životnú lásku, ktorá nakoniec prinesie jemu aj jeho milovanej tragédiu. Tento titul napriek dramatickej dejovej línii prináša divákovi veľký zážitok, hudobný zážitok z krásnych árií, duetov, veľmi emotívnej, silnej hudby a v neposlednom rade silnej réžie a krásnej scény. Dovoľte mi teda, aby som vás ako Herman v Píkovej dáme srdečne pozval už teraz 12. júna na predstavenie Píkovej dámy a zaželal vám silný a krásny zážitok.